Predovšetkým mi zistí, čo majú tí traja za ľubom. Myslím tým Bruna, Alejandra a Mariu José. Alejandro spomenul dva zaujímavé detaily. Poprvé, že s Mariou José sa na niečom dohodli. A po druhé, že sa chce rozviesť. Viem, to si mi už povedala, ale čo tá dohoda? Veď práve to musíš vypátrať ty. Uvažuj predsa. Prečo sa tá beštia stratila, ako by pred niečím utekala? Presne. Na tom niečo bude. Konečne ti to zaplo. Musíš sa snažiť niečo vytiahnuť z tvojej mamy. Som si istá, že všetko vie. Nie je ľahké prinútiť ju, aby mi všetko povedala. Aspoň sa o to pokús. Chceš mi pomôcť? Nie? Dobrý deň, Viktória. Si nádherná. Ako vždy. Ahoj, Roberto. Je tu Alejandro? Nie. Potrebuješ niečo? Chcem s ním hovoriť. O peniazoch? Prosím ťa, Roberto. Felipa je tu už roky a pozná nás všetkých ako svoju dlaň. Áno, iste. Ide o to, že som mal nejaké... Ako to nazvať? Nepredvídané výdavky. Hral si. Tak trochu. Sľúbil si, že už nebudeš. Áno, viem, ale... Bol som s priateľmi a... To je stará pesnička. Keď si sa oženil s mojou dcérou, mal si prosperujúci obchod. Zdedil si veľmi slušné peniaze po otcovi a všetko si prehajdákal. Iba som zle investoval. Zlou investíciou sú tí tvoji kumpáni, s ktorými sa stýkaš. Možno, ale Raquel rozhadzuje oveľa viac. Áno, to viem. A preto ste premrhali majetok, ktorý jej zanechal môj zosnulý manžel. Tu však bývate zadarmo. A apanáž, ktorú vám dáva Alejandro, je dosť vysoká. Napriek tomu sa mi vidí, že vám dvom žiadne peniaze nestačia. No dobre, prídem o chvíľu, keď sa vráti Alejandro. S dovolením. Chápem, že im Alejandro dáva peniaze, pretože si to želal Don Antonio. Ale prečo si ten vydriduch nehľadá nejakú prácu? Lebo je neschopný a lenivý a takýto život mu vyhovuje. Oslavy, flámy, herne a kamaráti. Ešte, že mu Alejandro zakázal vodiť ich do tohto domu. Bolo by to už na nevydržanie. Zdá sa mi, že tento kope za druhú stranu. Myslíš? Na muža je príliš jemný a elegantný. To ešte neznamená, že je gej. No, na tvár hľadíme, do srdca nevidíme. Bože dobrý. Kto vie, čo je s Brunom a Alejandrom? A čo povieme tvojej rodine? Nemusíte nič hovoriť, ja im to vysvetlím. Budú sa k nám správať horšie ako predtým. Nie, toho sa neobávaj. Poviem im, že niekto z vašich príbuzných mal nehodu. A že ste ma nezohnali a tak vás Bruno odviezol na letisko. Myslíš, že ti uveria? To je jedno, na tom nezáleží. A môj ocko? Zostal s príbuznými. A čo potom? Potom? Neviem, čo potom. Uvidíme neskôr. Toto všetko sme si mohli ušetriť, keby ste mi boli povedali, čo sa deje. Vravela som jej to, ale keď ona ma nepočúva. Nepovedala ockovi ani to, že sa nám Bruno vyhrážal. Berta? Ste to vy? Pedro, to je ale prekvapenie. Konečne vás vidím. Kde ste sa Bol som v túlali? Mérite. Moja dcéra s manželom ma pozvali na takú malú dovolenku. Ako je vám len dobre. A váš muž tu nie je? Ach, môj Santo sa vychytil a odišiel na sever do štátov.
Prišiel jeden jeho kamarát, zbalil ho so sebou a Santo sa len tak z ničoho nič zobral a obaja sa vyparili. Ani nezaváhal. Povedal ahoj a už som ho nevidela. Zastavil som sa v obchode. Stálo tam, že je na prenájom. Obchod. To viete, môj muž volal majiteľovi a povedal mu, nechávam ti svoj obchod. Dúfam, že sa nestalo nič vážne. Alebo áno? Prečo? Čo také? No, vlastne nič. Ďalej. Viktória, už prišiel Alejandro. Sám? Nie, so seniorom Mariou José a jej sestrou a seniorom Fernandom. A Bruno? Nie, Bruno s nimi neprišiel. Ako dobre, že si ich našiel. Dobrý večer, seniora Viktória. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A váš otec? Musel zostať a postarať sa o príbuzného, ktorý nečakane ochorel. To bol aj dôvod, prečo Maria José s Paulou tak náhle odišli a ani nám nestihli oznámiť, čo sa deje. No a Bruno sa ponúkol, že ich odvezie. Bolo to dosť súrne. Určite ste po ceste unavené. Odpočíňte si, nemusíte schádzať ani na večeru. Ezekiel vám prinesie hore. Ďakujeme. Dobrú noc. Dobrú noc. S dovolením. Prosím. A Bruno? Nestretli sme ho. Akú máš špinavú košeľu, chlapče? To je krv. Poranil si sa? Prečo sa snažíš Bruna chrániť? Vôbec tomu nerozumiem. Jasné, že tam bol. Pohádali sme sa a zmlátil som ho. Spokojné? Ezekiel, a ja sa navečeriam vo svojej izbe. Áno, si. Ďakujem. Nechápem, prečo si taká citlivká a taká ustráchaná. Alejandro mi už všetko vysvetlil. Prosím ťa, hádam si nemyslíš, že seniora Viktória mu na to naletela. A čo je ťa potom? Alejandro je pán domu a k tomu neveria, je to ich problém. Som unavená, nechajme to radšej na zajtra. Dobre, ale uvedom si, čo všetko pre teba urobil. Vytrhol ťa z pazúrov toho odporného darebáka. A aby ťa ochránil, znížil sa až k tomu, že klamal svojej matke. Je k tebe milý, pozorný a ohľaduplný. Pre teba to nič neznamená. Bruno vraví, že mu ide iba o posteľ. Á, bože. A ty sa nemusíš hrať na nedotknuteľnú zázračnú labuť. Si síce pekná, to áno, ale buď si istá, sestrička, že taký fešák ako Alejandro si s toľkými prachmi nabali aj oveľa krajšie baby. Viem a práve to mi nejde do hlavy. Prečo mu záleží na niekom, ako som ja? Si zakomplexovaná a upetá.